Nevyhodol, ako máme možnosť vidieť a počuť, nevyhodol Červenej armády, že majú zatiaľ iba pušky a samopali topare. Nemecká armáda má na svojich guľometných postoch guľomety, ktoré samozrejme sú ďaleko viac účinnejšie ako pušky a samopaly. No ale vychádza ďalšia jednotka a tá už má za sebou aj delo. Tam je kanón, áno. Ten asi zlikviduje toto obrnené vozidlo. Áno, máme tu znalca vojenskej techniky, takže čo vidíme teraz tam? Vzadu je vidieť 45 minút portým tanku vystavený. Zaujímate sa o vojenskú históriu? No, myslím, že áno. Člen klubu nejakého? Nie, len zaujímavé sa. My sa páči naši tankovéni algaríci. Vzadu pri tom domčeku máte možnosť vidieť, že tam je aj minomet, čiže obsluha minometu zrejme skúsi niečo vypáliť na útočiace vojska a podporiť prednú líniu nemeckej obrany. Áno, povedzme, že to je nemecký džípik. Ten sa drží pri veliteľovi, aby veliteľ mohol byť mobilný. Skúsime teraz z pozície stredoveku ohodnotiť a oceniť túto ukážku. No, samozrejme, že to je niečo úplne hlavne hlučnejšie, naše ukážky sú oveľa typné. Podľa mňa, podľa mňa, ktorá armáda je dosť zaskočená si o nemeckej obrane, lebo sa nehýbe ďalej, tak som zvedavý, ako to bude pokračovať. Áno, už sme hovorili, že je tu strašne veľa nemeckých vojakov. Prejme Hatton dostal zásah, čiže podarilo sa im splniť asi tú najpodstatnejšiu úlohu odstrániť, respektíve spacifikovať toto vozidlo. Predpokladám, teraz budú dojde už ten boj na tie kopie. Áno, muž proti mužovi. Takže ako je zvyšený, samozrejme osadka vyskočila a pripojila sa k brániacim vojakom. Uvidíme, ako toto zapôsobí na druhú stranu, ale v tejto chvíli už sa dáva do pohybu a do streľby minomet. A vo šetrovni, respektíve v polnej nemocnici prebieha normálny čulý ruch. Samozrejme, niekedy sa operovalo aj pod palbou, pod útokom. Tak áno, strieľa ten minomet, uvidíme, či zasiahne časť útočiacich vojsk, ale vystrelil teraz aj 45 mm kanón. Takýchto minometov bude na tankových dňoch v Algaríciu niekoľko, rovnako tam budú aj tanky, T-34 tanky, ktoré boli víťazné tanky v druhej svetovej vojne. A stali sa tiež súčasťou Československej ľudovej armády do 50. rokov. No a veliteľ dela, alebo obsluha dela si privoláva ďalšiu pomoc, ďalšiu pomoc. Rovnako tak Nemci sa snažia usilovne doplňať strelivo do svojho minometu. Vidíme pod stromami prvý únik a prvé sťahovanie nemeckých vojakov hlbšie do týla.
Hrena Nemci vyhodnotili, že majú proti sebe zdatného protivníka. Ale Nemci sa vracajú naspäť, snažia sa dostať do boku útočiacej jednotky. Uvidíme, nakoľko sa im to podarí. Ale vidíte, jednak obranná a útočiaca línia sa nehýbe a teraz sa dostal jeden z nemeckých vojakov. Leží tam pod kríkom. Dochádza k jeho odsunu z boiska. Ošetrujúci personál sa nezastaví, naozaj má plné ruky práce. Motocykel je využívaný zároveň aj na odvoz zranených. Niečo obdobné, čo máte možnosť vidieť, to znamená tá ošetrovňa polná, tak máme aj v súčasných ozbrojených silách, volá sa to, že práporné odvezisko. Takéto práporné odvezisko majú aj vojaci v Krškanoch, majú to vojaci v Leviciach a vo všetkých takých väčších tieto práporné odveziska, alebo niektoré časti týchto práporných odvezíc, najmä teda personál, časť materiálu, odchádzajú aj do zahraničných vojenských operácií a mierových misií. Hakel je síce nepojazdný, ale na korbe bol aj gulomet, ktorý si teraz prišli Nemci zobrať a samozrejme budú s týmto gulometom ohrozovať útočiace jednotky. Áno, tajné munícia, žiadna munícia, zrejme teda už došlo na to, že Nemecku nemajú muníciu. 35 mm kanón sa posúvajú niekoľko metrov dopredu, samozrejme aj pechota a vzadu vidíme tiež motocykel Červenej armády a vidíme aj vozidlo, ktoré používali väčšinou prieskumníci. Je to obrdené vozidlo, ale samozrejme tým, že má svoju osádka má zbrane, aj gulomet, malo to pomerne dosť účinnú silu bojovú a vlastne aj a samozrejme v tejto chvíli opäť odozdávam slovo odborníkovi, pretože ten veľmi dobre vie, aký gulomet je na tom opancierovanom vozidle. To neviem, ale výhoda ruských gulometov proti nemeckým bola tá, že boli spoľahlivejšie. Tak. A možno, že aj toto spôsobí, že dojde v rozhodujúcej fáze tejto epizódy. Klasické lietadlo, to zbývajky zanikové, ale použijanských tankov, že až budú sú tam lavečkiny, proste asi nejakých 7-8 lietadiel repy z druhej svetovej vojny v podaní košickej skupiny Retro Sky Team.
Stále je to vo fáze takého sú odstávania, z toho došlo aj priamému stredu muža proti mužovi, ale určite toho budeme svedkami. Tento priestor pred vami je atypický na nejakú taktiku. Je to voľné priestranstvo, samozrejme tie boje v druhej svetovej vojne prebiehali trošku v iných priestoroch, kde sa využívali nerovnosti v teréne. No a samozrejme aj maskovanie, tak ako to predviedli prieskumníci, ale vidím, že tam sa zoskupujú vzadu ďalší vojaci Červenej armády a zdá sa, že tie sily sa o malú chvíľu vyrovnajú. Uvidíme, ako si Nemci poradia s muníciou, pretože zatiaľ nevidno, že by sem došli ďalšie zásoby. Možno, že to už počujeme, že útočiace jednotky sa bavia medzi sebou, samozrejme ako inak iba po rusky, brániace jednotky iba nemecky. A naozaj spoza stromov vzadu sa zoskupuje útočiace jednotka, prichádzajú ďalší a ďalší vojaci. Zrejme Nemci toto vyhodnotia, že teraz nastala možno rozhodujúca fáza tejto operácie. Vidíme tu ďalšieho zranených, je označený Červeným krížom svojho kolegu, pomocou ďalšieho vojaka odnášajú opäť na ošetrenie. Máme aj v armáde takú funkciu zberač ranených. Zberač ranených. Červenej armády, možno, že tam, ktorí stojíte úplne na kraji, vidíte, ale sú dobre zamaskovaní. Samozrejme dochádza ku kontaktu. Áno, tam úplne vzadu sú maskovaní slámou, vetvičkami. Dobrí prieskumníci. Mnoho týchto priateľov vojenských klubov histórie budú určite aj v Trenčianskych tankovciach. Aj potom máme tu blízko nás, v Starom Tekove, o rieku Hron 25. júla. Tak na tom očisku je mimoriadne rušno. Áno, je tam zranený vojak. Dochádza k jeho stabilizácii, možno, že sa bude aj rezať. Dobre, jeden prieskumník uteká oznámiť na veliteľstvo, čo zistil, aká je zostava nemeckej jednotky v osade. Pochopiteľne priatelia strieľajú iba slepými nábojmi. Motostrelka je z klubu vojenskej histórie z Leníc.
stabilný účastník, jednak predojatia v Penčanských Stankovciach a v Starom Tekove. No a v tejto chvíli už nastupuje Hato na podporu prvého sledu. A samozrejme jeden z Nemcov to chytal a je dopravený do ošetrenia. Tieto vozidlá boli používané aj v našej armáde, v Československej ľudovej armáde a tvorili základ brannej moci po druhej svetovej vojne. Civilné obyvateľstvo teraz opúšťa dedinu. Nemci prepúšťajú bez toho, že by ich nejak obmedzovali. Čiže osada v tejto chvíli sa stáva boisko medzi postupujúcou Červenou armádou a Nemcami, ktorí strážia prednú líniu. Tento Hato nie je bol zbavený, ale dostávame pokyn a zrejme to vyplynulo aj z rozhodnutia veliteľov nemeckých, že tá predná línia obrany ešte potrebuje posiliť, takže Hato je pre ďalších vojakov a naozaj Nemci urobia všetko preto, aby svoje pozície ubránili, obhájili a nedovolili vojakom Červenej armády dostať sa do ich tílu a jednoducho prekonať túto obranu. Všimajte si aj prácu lekárov a ošetrujúceho personálu, naozaj je to výnimočné. Takéto niečo sa málo kedy vidí, a toto vidím napríklad ja, ktorý chodím po rôznych ukážkach a moderujem prvýkrát. A z pravej strany poza stromov sa blíži pechota Červenej armády a dojde k priamému kontaktu. Veci sú trošku o výhode, pretože využívajú samozrejme aj hospodárske stavby, terén, ešte pechota Červenej armády je vo voľnom priestranstve, ale samozrejme dejiny druhej svetovej vojny sa zvrátiť nedajú, zrejme to uvidíme aj to, že nakoniec teda Červená armáda splní svoju úlohu a postupí ďalej. Ale pripomínam, že takéto niečo sa možno že odohralo aj po 25. marci 1945 bola prelomená rieka Hron na celom úseku, kde bola zakopaná veľmi tvrdá, úporná obrana nemeckého Wehrmachtu. Vtedy od Levíc a z blízkeho okolia pálilo nemecké pozície 1100 delostrojeckých hlavní. Pamätne si hovoria, že obloha bola červená, bolo to vidieť aj odtiaľto od Nitry, od Zlatých Moraviec. A keď som sa rozprával s pamätníkmi, napríklad aj s rumunskými generálmi, pretože rumunská armáda bola súčasťou postupujúcej armády generála Prijeva, tak vtedy mi hovorili, že po 25. marci 25. a 26. Hron bol sfarbený krvou nemeckých vojakov z Červenej armády, ale aj rumunskej. Takže od 25. marca 1945 postupovali sovietské vojska Červenej armády od Hrona aj smerom sem na Nitru. Tá operácia, ktorá sa udiala 25. marca 1945, mala názov